slovenská televízia, teraz už slovenská. Karel? A je tu. Do piče, vyjebané kurča, kurva drát. Pičo, ako sa tu šmíka. Jaj, kurva, jak... Do piče, počkaj, skúsim to zobrať. Aj do piče. Kurva, vyjebané kurča. Ty pičo, vyjebané, poď sem. Teraz ťa zajebem, ty kokot, to máš. Poď sem, ty kokot. Kde si ty, gadžin? Á, tu si. Čo máš za prácu? Kúkaj na to kurča, nemôžem ho zobrať, hen. Vidíš? Ukáž to na mňa. Daj do piči. Nedá sa. A počkaj, kurva. Do piči To náhle. počkaj, ja ho chytím, a ne. Chyť to, kurva. Au, do Ty piči. kokot. Kurva, sa nepojeb z toho. Á, Do piči, kurva, sme rozjebali okno. Ukáž, ešte máme plno. Som veľmi voľaké. Ukáž. No, nabieraj, som veľmi... počkaj, dám to klešťami. Dobrý Vidíš, nápad. aké činy? Vidíš, aké som múdry? Super. Počkaj, teraz to musíme dať dole tu, ten sáčok. Musíme dať dole sáčok, ty kokot. Kurva, nejde to. Do piči. Au, do piči, kurva, jaký kokot to vyletel. Zas rozjebali druhé okno. Jem na to, ideme pre ďalšie kura. Jaké gadžino? Že to žlté vyberem ošťaté. Kurva. No, dávaj. Počkaj, ja to olupem. Jaký si ty múdry. Olupem. Kokaj, dávaj vajco. Počkaj, Jaké? musím to napichnúť na grill. Hej, kurva, čo to nejde? Jaký si ty krivý Počkaj, kokot. či je ostré? A kurva, ostré jak ďábel. To piče. To Počkaj. pichni. A, Jau, ty... kurva. Počkaj, ja to spravím. Ha! To piče. Kurva, ale sme to pojebali. Jaké také hovno. Dáme do zveráku. Ošupem? Dávaj do zveráku. Kurva, jak sa nám tá kruta rozjebala. To máš, ty kokot. Dobre, davaj. Počkaj, ale jemne. Áno. A je to tam. Ha! To piče. Kurva. Kúkaj na to, aký som múdry. To máš. Na to by ani kokot nepomyslel. Ukáž. Ale sa to tam nezmestí. Ja čo mám spraviť? Kokot. Ukáž to, ty žebrák. Ukáž. Tak, a je to. Sníte vajo. Z toho sa nenaje ani mravenec. Si to môžeš strčiť do piči. Ale No vidíš? prevrtáme. Tam to pichni. Jo. Jo, teraz to tam hodím, dúfam, že to vyjde. No, Do piče. Ale si to dobre pojebal. Ešte zasovka. Kurva. Jaj, do piči. To sme ale dojebali. Musíme to dáko vyvariť. Vidíš? S tom som si pichal do reči, keď som bol hladný. A to je taký dobrý nápad. Jaké kvalitné sírky. Kurva, ale jak tam pohasali. Čo teraz? Musím také nehasujúce. Počkaj, to je sem plameňomet. Dáva. Ty, aký plameňomet, to sa nauč. Teraz zapalíme. Do piče. Veď sa to nebude dať zjesť, ty kokot. Kurva. Veď je tu tak hnoj. Ty si kokot. Počkaj, Čo ja, ty pičus? dáme to dok. Nie na to, pod to, do piče. Počkaj, kuchárske knihy. Jak urobiť krutu. Či kura, či čo je to za piču. Tuto, kúkaj sa. Vieš, čo mám napad? Urobíme si Tak to je. ten dok. Oheň v dome. Dobrý Krb. nápad.
Urobíme si krb. Koľkaj sa tu takto dáme. Jaký si ty múdry. Joj, ty kokot. Ty to musíš na mieru? Počkaj. Dobre, teraz to musíme zacementovať. Davaj, písek. Cehle. Tuto. Cehle. To musím prepchať. Počkaj, však nám chýba vápno. Tu je vápno. Voda. Písek. Vápno. Písek. Teraz dávaj vápno. Tu, To je jaký kokain. Polať vodou, jasné. A ideme na to. Ale na piču musíme Dobre, dať viacej vápna. Už není. Počkaj, Musím si vyfetandovať. dáme tam náš heroin, kokain, koks. Ale ne, kurva, to neminem. Nevadí, No daj to dobre, to sme mohli predať, ty Počkaj. kokot. Teraz poskúšame. Ale je dobré. Jak lajno. Teraz to musíme zajebať tuto. Áno, Podávajme cehle kokotu. chytaj. Podávajte skôr vysinu. Rúžová. Hnedá. Rozbitá. Ešte si taký skôr vysinu. Kurva, však dávaj pozor do piče kurvackej. Nepočujem ťa. Počkaj, tuším sa mi to zjebne. Pada to na piče. Už idem. Teraz musíme to zacementovať. A ten cement je taký bílý. Však jaký má byť fialový? Veď keď sme tam hodili tú hašnu a Marišku, ten hašiš mi chutil. Kurva, Ja, moja ruka, Kurva. dáme tam celu. Tuto tam nedáme. Tuto tam dáme peknú. Ty kokot. Okay. To máš na čo, ty vyjebaný kokot? To píše, však už nemáme kurča. Čo teraz? Môj vták je rovno jak... Ani nechci vedieť čo. Však ich 5 tam párkov. bolo najebaných jak piča. Čo zobereme? Počkaj. A kurva, ja vím čo. Špekačky. Si dobrý. Jaké to pekné. Ale než sa to spáli. Jaký buzná. Ježiš, taký pozerant, jak Dedo Mráz. Teraz si musíme počkať. Ale nám to fajčí. Ja som. A kurva, To ako to piče, ide? kurva. Utekaj. Však nemáme komín. A piče, je komín. Ty ma tak studio vyrobila? Ty ma tak dubbing? Panamat Collection 2006. Diel